Ako by si mne ako laikovi vysvetlil také úplné základné rozdelenie vín? Začnem tým najľahším, čo sa najľahšie vysvetľuje, a to je teda biele víno. Máš biele hrozno, poviem príklad odrodu napríklad Riesling vlašský, Riesling rínsky, to určite poznáš, máme to aj tu v našom vinárstve. Zoberieš toto hrozno, ty ho pomelieš a potom potrebuješ oddeliť tú šťavu od šupiek. To robíš pomocou lisu, alebo keď si to chceš predstaviť v takých ako domácich podmienkach, tak je to niečo ako veľký odšťavovač. Zobereš tú šťavu, prebehne ti alkoholová fermentácia, tedy kedy sa ti cukor premení na alkohol a máš biele víno, nič iné s tým nerobíš, prípadne to potom len vyfiltruješ a decit. Druhý typ vína je ružové víno, je to na jednu stranu podobné ako to biele víno, akurát rozdiel je teda vo farbe hrozna, používaš modré hrozno. Vôbec to nie je tak, ako by si možno myslel, že zmiešaním bieleho a červeného. Zoberieš modré hrozno a urobíš s tým presne to isté ako pri tom bielom, čiže to odšťavíš, oddelíš šťavu od šupiek, máš ružové víno. Najzložitejší typ je teda červené víno, to sa vyrába takisto ako ružové z modrého, ale tá technológia je trošičku iná, zdĺhavejšia. Neoddeluješ okamžite šupky od šťavy, ale keď to pomelieš, tak vlastne ide to do veľkej nádoby, kde teda prebieha tá alkoholová fermentácia alebo to kvasenie prebieha s tými šupkami a počas tých 2-3 týždňov, keď toto celé sa deje, tak sa vyluhujú tie farbivá a to dodá tomu vínu tú farbu.